Príjemné útorkové popoludnie, vítam srdečne všetkých našich dnešných účastníkov, ale určite pozdravujeme aj našich poslucháčov, ktorí počúvajú tieto naše online stretnutia zo záznamu. Dovolte mi, aby som vás privítala dnes už pri 5. časti krimisérie s názvom Sebaobrana a trestné právo. Srdečne vítam pána profesora Jaroslava Ivora, ktorý pôsobí na katedre trestného práva, kriminológie, kriminalistiky a forenzných disciplín na právnickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Pán profesor vám dnes porozpráva na prednášku s témou kriminálne prípady s využitím nutnej obrany. Ja pevne verím, že sa vám dnešná prednáška bude páčiť a budeme mať zase pre vás prichystaný priestor na diskusiu, na otázky, takže v závere prednášky sa budeme tešiť. No a ešte si vás dovolím upozorniť, tak ako vždy, aj dnes sa bude vyhotovovať zvukový záznam, ktorý si následne môžete vypočuť či už na YouTube kanáli Právnickej fakulty alebo v podcastových aplikáciách. Takže to je z mojej strany všetko. Ešte raz vás všetkých srdečne vítam a odovzdávam slovo už tradične pánovi profesorovi. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pozdravujem všetkých našich dnešných účastníkov. Ďakujem, že si našli čas a že sa môžeme opäť stretnúť. Ďakujem kolegyni Ondrejkovej za úvodné slovo. Ďakujem samozrejme všetkým tým stálym našim účastníkom, ale vítam aj ďalšie mená, ktoré tu vidím poprvýkrát. Takže hádam spolu s kolegyňou doktorkou Ondrejkovou, naplníme vaše predstavy a budeme vás môcť informovať o prípadoch nutnej obrany, konkrétnych prípadoch, ktoré sa v skutočnosti stali. Nie sú to prípady vymyslené, sú to prípady skutočné. Snažil som sa vybrať prípady zo všetkých častí nášho regiónu a zo všetkých spôsobov ich ukončenia, lebo boli to prípady ukončené tak i onak. Som teda rád, že po tom minulotýžňovom úvode do tejto problematiky, keď sme si rozobrali ten inštitút nutnej obrany ako inštitút beztrestnosti, budeme môcť túto problematiku nielen v tej teoretickej rovine, ale aj v tej praktickej rozobrať z pohľadu viacerých prípadov. Budem samozrejme veľmi rád, ak sa po skončení zapojite či už nejakým svojim názorom, stanoviskom alebo aj nejakou otázkou, pretože tá téma je skutočne zaujímavá, je obsiahla a samozrejme ani v minulej alebo v dnešnej hodine, ktorú máme vyčlenené, určite sa nedá obsiahnuť absolútne všetko. Takže poďme na dnešnú tému. Kriminálne prípady s využitím nutnej obrany. Z kriminálnych prípadov československej, českej a slovenskej histórie treba uviesť, že takéto prípady, kde boli využívané inštitúty nutnej obrany, nie sú zriedkavé. Boli to prípady, keď buď od samého počiatku bolo zrejmé, že dotknutá osoba naplnila všetky znaky nutnej obrany. Sú však známe i prípady, kde dokazovanie bolo náročné a rozsiahle a súd nakoniec vyriekol oslobodzujúci rozsudok, keď teda uznal, že dôkazy svedčali o to, že teda to bola nutná obrana. No boli tu však zaznamenané prípady, keď obvinený sa neúspešne v rámci svojej obhajoby v trestnom konaní dovolával aplikácie ustanovenia nutnej obrany, no súd tejto jeho obrane neuveril, respektíve ju neakceptoval.
Z uvedených prípadov je možno načerpať množstvo cenných poznatkov a informácií, mnohokrát užitočných alebo užitočnejších, ako iba zo suchej trestnoprávnej teórie. Na úvod mi dovolte prezentovať jeden môj, môžem povedať, obľúbený prípad z nedalekej minulosti, ktorý som už dokonca publikoval, vystúpil som s ním aj v zahraničí, ale nie z dôvodu nutnej obrany, ale z dôvodu dôkazného prostriedku, ktorý viedol súd k tomu, že ten prípad ukončil ako nutná obrana. Takže v októbri 2017 boli správy slovenských médií naplňané udalosťou, ku ktorej došlo 7. októbra v skorých ranných hodinách 2017, pardon, 7. októbra 2017 v skorých ranných hodinách na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave. Po predchádzajúcom verbálnom a fyzickom útoku trojice mužov na 37-ročného Nishita Timothyho, síce občana Slovenskej republiky, ale indickej národnosti, pričom počas tohto konfliktu Timothy vytiahol z vrecka nôž s dĺžkou čepele 10,5 cm, ktorý použil rôznou silou a prudkosťou proti mužom a jednému z nich, 37-ročnému Branislavovi Baluchovi, spôsobil dve bodné rany krku, čím mu spôsobil úrazovo krvácavý šok, ktorý bol príčinou jeho smrti. Ďalší poškodený utrpel povrchové rezné rany hrude a brady. Vyšetrovateľ po zadokumentovaní skutku, obhliadke miesta činu, zadržal Nishita Timothyho a obvinil ho z trestného činu vraždy a pokusu ublíženia na zdraví. Súd rozhodol o jeho vzati do väzby. Po vykonanom vyšetrovaní prokurátor krajskej prokuratúry podal na ňo obžalobu dňa 4. apríla 2018. Okresný súd Bratislava 1 dňa 15. októbra 2018 vykonal rozsiahle vyšetrovanie z výpovedí svedkov, z výpovedí obvineného, znaleckých posudkov, ale najmä zo zadovážených obrazových záznamov kamerového systému z budovy ambasády Spolkovej republiky Nemecko, Spojených štátov amerických, Veľkej Británie a mestskej polície ustálil skutkový a právny stav. Nishit Timothy bezprostredne pred skutkom kráčal po ulici smerom od Dunaja do centra mesta, keď ho zastavili traja muži, ktorí ho začali strkať, biť a verbálne urážať. Obžalovaného si totiž zmýlili s iným mužom, s ktorým mali konflikt asi pred 2 hodinami v nedalekom bare. Obžalovaný najskôr dostal úder do tváre, údery do hrude, kopance do nôh. Dvíhal obe ruky nad hlavu a otláčal útočníkov od seba. Keď tento útok pokračoval, vtedy siahol do vrecka a vytiahol nôž, ktorým sa začal oháňať a zasiahol ním Balucha do krku.
Zo správania obžalovaného bolo zrejmé, že nôž vytiahol v okamihu a výlučne na svoju obranu proti trom útočníkom. Obžalovaný sa s poškodenými vôbec nepoznal. Okresný súd vyhodnotil konanie Nishita Timothyho ako konanie v nutnej obrane a spod obžaloby ho oslobodil. Po jednom roku vyšetrovania, po jednom roku väzby. Krajský prokurátor podal proti tomuto rozsudku odvolanie, o ktorom rozhodoval Krajský súd v Bratislave. Tento odvolanie prokurátora zamietol a konštatoval, že konanie obžalovaného bolo konaním v nutnej obrane podľa paragrafu 25 trestného zákona. Ako z odôvodnenia rozsudku vyplynulo, jeden z najdôležitejších, ak nie vôbec najdôležitejší, bol pre rozhodovanie súdu zabezpečený kamerový záznam. Ja som viackrát v tých mojich vystúpeniach tvrdil a tvrdím to stále, že záznam kamerového systému ja považujem za dôkazný prostriedok, ktorý by sme mohli nazvať nemý svedok. Len pre zaujímavosť, odôvodnenie rozsudku okresného súdu, teda to oslobodzujúci rozsudok, má celkom 37 strán. Z toho v texte odkazuje na obrazovo-zvukový záznam celkom 29 krát. Čiže že z tohoto je zrejmé, z tohto výpočtu, že aký dôležitý dôkazný prostriedok v tomto prípade bol. Jednoducho možno úplne na záver povedať, že Nishit Timothy mal v tomto nešťastí šťastie, že ku skutku došlo prakticky v centre Bratislavy. V centre Bratislavy medzi budovami nemeckej ambasády, americkej ambasády, britskej ambasády a ešte tam boli dokonca aj kamerové systémy na umiestnené mestskou políciou. Čiže tento skutok bol zadokumentovaný takýmto spôsobom, pretože tá dôkazná situácia, keby nebolo tých obrazových záznamov, by bola veľmi, veľmi zložitá, pretože samozrejme nikto z tých, respektíve z tých dvoch, ktorí ostali, by netvrdili, že teda Timothy sa len bránil. A ani tí ďalší svedkovia, ktorí tam boli zistené, tí hovorili, bolo to nad ránom, nebolo to dobre vidieť, len sme si všimli, že tam dochádza k nejakému konfliktu, ale nič bližšie k tomu nevieme povedať. Preto hovorím, bol tu nemý svedok, ktorý túto situáciu veľmi dobre zo všetkých úhlov zadokumentoval a spôsobil, že Nishit Timothy je po zásluhe na slobode a bez trestu netrestaný. Tragédie v Hurbanove alebo Devínskej Novej Vsi v Bratislave, kde páchatelia pri jedinom útoku zastrelili niekoľko ľudí, nie sú ani zďaleka jediné. Podobná hromadná vražda, ktorá však končila úvahami o nutnej obrane, sa stala aj pred 32 rokmi v obci Polichno v okrese Lučenec. Táto malá obec, dovtedy známa ako rodisko spisovateľky Boženy Slančíkovej Timravy, začala od 16. septembra 1990 písať aj inú históriu. Tragédia sa začala odvíjať v miestnej krčme, kde sa vtedy mladý muž Ján dostal do verbálneho konfliktu
s miestnym spoluobčanom rómskeho pôvodu. Po strkanici a vzájomnom napádaní na toaletách Jan nechcel konflikt gradovať a preto radšej odišiel domov. Býval v rodinnom dome spolu so svojimi rodičmi. Aj mladý Róm sa vrátil domov, kde sa v kruhu rodiny posťažoval na zážitok s krčmi. Jeho príbuzní došli k záveru, že to takto nemôžu nechať a že pôjdu svojho rodinného príslušníka pomstiť. Vyzbrojení drevenými palicami sa skupina piatich rómskych mužov vybrala k domu Jána. Jeho dom bol obkolesený ohradou a uzamknutou bránou. Petica mužov najskôr prišla po ulici k bráne a spoza brány začala na Jána kričať, že ak sa nebojí, nech teda vyjde von. Ján skutočne vyšiel na verandu domu, no nemal záujem konflikt ďalej vyhrocovať. Býval totiž v tom dome so svojimi staršími rodičmi. Keď však štyria z Rómov preliezli bránku a vošli na dvor domu, vbehol do domu, zobral do rúk a priniesol si v rukách kozlicu, teda gulobrokovú zbraň, ktorú mal ako poľovník v legálnej držbe. V tom okamihu sa už k nemu s drevenou palicou blížil prvý Róm. Ján vystrelil a prvého útočníka strelil priamo do srdca. Postupne vybil a znova nabil guľovnicu a vždy jedinou ranou do srdca, avšak v tomto prípade už od chrbta, keďže sa útočníci dali po prvom výstrele na útek, usmrtil postupne všetkých štyroch útočníkov vo dvore domu. Následne vystrelil ešte aj na posledného piateho Róma, ktorý stál na ceste a zasiahol ho do ľavej ruky tak, že mu ju museli amputovať. Rozsiahle vyšetrovanie tohto prípadu trvalo do súdneho konania takmer 2 roky. Významné boli najmä znalecké posudky, posudky psychiatrické a balistické. Ján bol väzobne stíhaný za 4 dokonané trestné činy vraždy, 5. trestný čin vraždy v štádiu pokusu. Rozsudok Krajského súdu v Banskej Bystrici bol zaujímavý a možno povedať šalamúnsky. V prípade prvej vraždy konštatoval, že naplnil Ján všetky znaky nutnej obrany. Použitím strelnej zbrane bránil seba i svojich rodičov v dome. Pri druhom až piatom trestnom čine podľa záveru znalcov, psychiatrov konal Ján v tzv. Mrákotnom stave, čo teda môžeme si jednoducho povedať, že to bolo krátkodobá strata vedomia, čo súd hodnotil z hľadiska právneho ako nepríčetnosť.
Krajský súd vzhľadom na všetky okolnosti prípadu, teda akceptujúc jednak nutnú obranu, jednak nepríčetnosť, tak obžalovaného Jána spod obžalovaného oslobodil. S týmto rozhodnutím sa stotožnil aj Najvyšší súd Slovenskej republiky na základe odvolania prokurátora a konštatoval, že sa stotožňuje s vyhodnotením ako skutkovým aj právnym Krajského súdu v Banskej Bystrici. Ešte na záver, k tomuto prípadu treba dodať, že ja som v tom čase viedol vyšetrovanie na Slovensku a tento prípad samozrejme som sledoval od samého počiatku až do jeho konca. Na mojom stole sa totiž zhromaždili dve kôpky listov. Tá jedna kôpka predstavovala výzvy rôznych rómskych spoločností, spolkov, skupín, jednotlivcov, ktoré žiadali spravodlivé vyšetrenie a tvrdý postih páchateľa. V tej druhej časti, v tej druhej kôpke listov, to bolo množstvo listov z celého Slovenska, kde rôzni jednotlivci, skupiny požadovali samozrejme opäť spravodlivé vyšetrovanie, ale oslobodenie páchateľa, pretože konal proti presile a konal v nutnej obrane. Fakt samotného trestného stíhania Jánovi na povesti nejako neuškodil. Pretože obyvatelia obce si ho po 5 rokoch po prepustení z väzby zvolili v komunálnych voľbách za starostu obce. Trochu podobný prípad riešili i súdy v Českej republike a taktiež skončil až na Najvyššom súde Českej republiky, ktorý vo výroku urobil záver, že nie je vylúčené posúdenie konania ako konania v nutnej obrane, v prípade konania osoby, ktorá reaguje na fyzický útok neozbrojeného páchateľa aj za použitia strelnej zbrane, pričom dôjde k usmrteniu útočníka. Prípad sa stal 12. októbra 1993 v Hrádku nad Nisou, kde J.R. riadil svoj osobný automobil Škoda 110, pričom bez dôvodu zastavil pred miestnou reštauráciou a herňou pri skupine jemu neznámych osôb, medzi ktorými sa však nachádzal i miestny občan MH, samozrejme pred krčmou v značnom stupni opilosti. J.R. sa práve s týmto občanom po stiahnutí okienka v aute dostal do slovného konfliktu, pri ktorom ho MH fyzicky napadol tak, že zvonku počas toho, ako tento sedel v aute, ho jedenkrát udrel pesťou do tváre a jedenkrát nohou do tváre. J.R. na tento útok reagoval tak, že vytiahol legálne držanú zbraň pištol ČZ ráže 9 mm a z bezprostrednej blízkosti 6 výstrelmi MH ťažko zranil. Takže tento dňa 23. februára 1994 zomrel. Rozsudkami Krajského súdu v Liberci a Vrchného súdu v Prahe bol obžalovaný J.R.
oslobodený spod obžaloby z dôvodu naplnenia podmienok nutnej obrany. Proti rozhodnutiu Vrchného súdu podala sťažnosť pre porušenie zákona ako mimoriadny opravný prostriedok ministerka spravodlivosti Českej republiky. Nenamietala skutkové zistenia, avšak namietala hodnotenie dôkazov oboma súdmi. Najmä vyčítala, že obvinený nemal dôvod zastaviť pri skupine osôb, že v prípade začatia útoku mohol ešte pred výstrelom s autom odísť, že súdy uverili obrane obvineného, tak ako on tvrdil, že prvý výstrel mal byť výstražný do vzduchu. Najvyšší súd Českej republiky však zvýraznil, že bol to MH, ktorý bezdôvodne začal slovný a neskôr fyzický útok cez spustené okienko vodiča auta. Ďalej, cez vyhrážky usmrtenia, údery, kopy, snažil sa ho vytiahnuť von z auta. Keď JR útočníka odstrčil, vystrelil, pričom podľa jeho vyjadrenia prvá rana mala smerovať do vzduchu, na výstrahu a až druhým výstrelom mieril na rameno poškodeného. Z balistického posudku vyplynulo, že keďže strieľal z auta, ani výstrel prvý na výstrahu nemohol ísť nejako do povetria, nemohol ísť teda kolmo nahor, ale musel ísť šikmo k osobe útočníka a aj týmto výstrelom ho vlastne zasiahol. Zaujímavosťou bolo, že všetky výstrely, teda 6 výstrelov, padlo v rýchlom slede, bez prerušenia. Podľa znaleckého posudku znalcov z odboru psychiatrie bola dominantnou pohnútkou jeho konania panická reakcia v situácii pocitu ohrozenia a z vlastného života. Pretože najvyšší súd žiadne porušenie zákona nezistil, sťažnosť zamietol a konštatoval správne rozhodnutie oboch súdov. Teda konanie JR konštatoval ako konanie v medziach nutnej obrany. Aj ďalší prípad má alebo môže mať jednoduchý názov. Vražda alebo nutná obrana. 60-ročný invalidný dôchodca Jaroslav Žižka v noci z 10. na 11. júna 2006 v Zákolanoch okres Kladno sa prebudil na neželanú návštevu. Do jeho rodinného domu sa vlámal 53-ročný Juraj Horvát, 6-krát súdne trestaný za násilnú trestnú činnosť. Majiteľovi domu, jeho družke a 10-ročnému synovi hrozil zabitím. Žižka priznal, že útočníka pichol 1-krát kuchynským nožom. Potom utiekol a volal na telefonickú tiesňovú linku polície a záchranku. Polícia prišla na miesto činu až po pol hodine a začala prípad riešiť. Horvát útok neprežil a zomrel na vykrvácanie. Obliadka miesta činu a ďalšie policajné úkony však boli vykonané veľmi neprofesionálne.
Žižka priznával iba jednu bodnú ranu. Privolaný lekár však konštatoval v tele obete až 8 rán. Žižka po celý čas priznával iba jednu ranu. Jeho družka nepriznala žiadnu. Pred dvoma svedkami sa mala údajne priznať, že jej partner Žižka bol vždy neschopný a tak to v úvodzovkách musela dokončiť. Sama. Z obliadky miesta činu bolo zaznamenané, že Žižka bol potriesnený krvou. Málo. Jeho družka však bola silne potriesnená krvou. Zaujímavé tiež bolo, že polícia vôbec nezaistila vražednú zbraň a dokonca neboli ani zaistené odtlačky prstov z noža. Štátny žalobca Žižku obžaloval z vraždy, hoci všetko nasvedčovalo tomu, že pôjde o nutnú obranu. Krajský a tiež vrchný súd uznali Žižku vinným z vraždy a odsúdili ho na 10 rokov odňatia slobody. Jeho obhajkyňa podala dovolanie, ústavnú sťažnosť a má pripravenú aj žiadosť o milosť. Verejnosť a médiá stáli za Žižkom. Vykonával si však stále 10-ročný trest. Po 5 rokoch väzenia obžalovaný znovu sa obrátil na Krajský súd v Prahe so žiadosťou o obnovu konania. Súd však jeho návrh na obnovu zamietol s tým, že táto môže byť povolená len vtedy, pokiaľ predloží nové, skôr neznáme dôkazy. Takže čo k tomu dodať? Ja sa osobne domnívam, že tomuto záveru a tomuto rozsudku napomohla nekvalitná práca polície. Neviem si predstaviť, aby v takomto prípade ubodania obete sa nenašiel, nezaistil nôž, vražedná zbraň. Pri náleze, pri zaistení toho nôža sa dali urobiť otlačky a tak ďalej. Všetko svedčí tomu, že teda okrem toho nešťastného Žižku sa podielala na tomto skutku aj jeho družka. A nasvedčuje tomu aj fakt, že po pol roku jeho väzby sa vydala za ďalšieho svojho priateľa, s ktorým uzavrela manželstvo. V týchto intenciách mi dovolte vrátiť sa ešte k jednému z najviac medializovaných prípadov v Českej republike, ktorý sme už spomenuli v mojich minulých prednáškach. A to bola kauza Pavel Opočenský. Dnes trošku v širších súvislostiach. Pavel Opočenský sa narodil v roku 1954. Vyštudoval profesiu zlatníka a šperkára. Podpísal chartu 77. Patril medzi známych českých disidentov. V roku 1979 emigroval do Nemecka a o 2 roky neskôr do Spojených štátov amerických, kde žil v Brooklyne v New Yorku. Z emigrácie sa vrátil v 90. rokoch do Českej republiky. Vtedy ešte do Československa samozrejme. Dňa 25. marca 1991 v Slavojovej ulici v Prahe Nusliach sa stal svedkom agresívneho útoku mladých skinheadov na dvojicu starších ľudí. Vtedy
37-ročný Pavel Opočenský neostal k tomuto útoku ľahostajný. Asi mal dostatok skúseností zo života v Brooklyne. A napadnutých ľudí sa zastal. Keď na ňoho zaútočil jeden zo skinheadov, Tonfa to je taký nástroj, alebo ako by sa povedala, alebo povedať, kovová tyč s držadlom. Býva aj taký obušok, ktorý používa polícia. Opočenský ho loveckým nožom jedenkrát bodol. Bodol ho tak nešťastne, že 17-ročný skinhead Aleš Martinu tomuto bodnému zraneniu podľahol. Opočenský bol najskôr stíhaný a obžalovaný za úmyselný trestný čin a obvodným súdom odsúdený na podmienečný trest odňatia slobody v dĺžke 2 roky. Po odvolaní štátneho zástupcu krajským súdom tak tento krajský súd zmenil tento rozsudok dokonca na trest nepodmienečný. Niekoľkoročný trest odňatia slobody. Nakoniec však rozhodoval vrchný súd a toto konanie Opočenského kvalifikoval ako nutnú obranu a spod obžaloby ho oslobodil. Verejnosť v tej dobe stála za Opočenským. Veľmi veľkú podporu mu vyjadrovala rôznym spôsobom a samozrejme to isté aj média. Avšak skinheadi Opočenskému na jeho činy nezabudli. Opakovane mu búrali a poškodzovali jeho výstavy a umelecké diela. Známy český spevák Daniel Landa natočil dokonca videoklip k piesni Zatracení hoši, v ktorom je linčovaný muž v okuliároch a nožíkom v ruke, pričom je každému jasné, koho linčovaný predstavuje. V rokoch 2004 a 2005 však prebehla iná kauza. Opočenský bol totiž odsúdený na 6 rokov väzenia za pohlavné zneužívanie maloletých rómskych dievčat. Podľa jeho vyjadrenia hľadal tam umeleckú inšpiráciu. Skôr priaznivá naklonená verejná mienka tentokrát sochara opustila. Tuto priazeň verejnosti stratil a získal tituly ako úchyl alebo pedofil. Sochar sa priznal a prirovnal sa k iným umelcom, akými boli napríklad podľa jeho vyjadrenia Charlie Chaplin, Roman Polanský či Woody Allen. Pavel Opočenský sa stal jedným z najznámejších českých väzňov. Trest si odpikával na pankráci v rovnakej dielni ako pred 20 rokmi jeho kamarát Václav Havel. V roku 2006 bol prepustený po 3 rokoch na slobodu. Údajne za výborné správanie sa počas výkonu trestu odňatia slobody. Na svojom konte má v súčasnosti niekoľko desiatok úspešných výstav. Česká verejnosť ho skôr ako šperkára vníma ako sochára. Ak by ste prišli do Prahy, tak na námestí Mieru v Prahe
stojí jeho 11-tonový pomník, ktorý vyrobil bratom Čapkom. V ďalšom prípade sa opäť vrátime na Slovensko a poukážeme na tom, že cesta na spravodlivosť môže byť niekedy dlhá a náročná. Dňa 25. februára 1977 sa miestny občan Eška vracal domov vo večerných hodinách z práce. Bol dlhoročným pracovníkom ČSD v Trenčíne. Staral sa o svoju 5-člennú rodinu v obci Štvrtok nad Váhom. Po vystúpení z vlaku išiel sám po chodníku smerom k svojmu domu. Krátko na toho odzadu napadol vtedy ešte neznámy LH tak, že mu priložil na chrbát nôž a pýtal od neho peniaze. Eška dostal strach a povedal, že peniaze pri sebe nemá, lebo mu ich vzala manželka, ale že býva nedaleko. Muž išiel stále za ním s tým, že idú k nemu domov, pričom ho stále ohrozoval nožom, ktorý držal na jeho chrbte. Takto vošli do jeho bytu, kde sa pýtal manželky Ešha, či mu skutočne zobrala jeho zálohu. Ešha toto využil, nepozorovane sa vzdialil po chodbe a z kúta zobral železnú tyč, ktorou údrel LH jedenkrát po hlave, pričom poškodený spadol. Spôsobil mu tým ťažkú újmu na zdraví s prácenie schopnosťou 2 mesiace. Napriek tomu, že sa EŠH obhajoval tým, že bránil syna a manželku, že LH pýtal peniaze a nechcel opustiť jeho byt, okresný súd v Trenčíne ho uznal vinným a odsúdil za trestný čin ublíženia na zdraví na trest odňatia slobody v trvaní 2 roky s podmienkou na 4 roky. O jeho odvolaní rozhodoval Krajský súd v Bratislave, ktorý pritvrdil a uložil mu nepodmienečný trest odňatia slobody v trvaní 2 roky. Proti tomuto rozsudku podal generálny prokurátor sťažnosť pre porušenie zákona. Podľa rozhodnutia Najvyššieho súdu Slovenskej republiky však v konaní Eška išlo o nutnú obranu a jeho konanie nie je trestným činom. Ako Najvyšší súd konštatoval, práve poškodený v tomto prípade už cestou Eška domov spáchal trestný čin lúpeže, neskôr i trestný čin porušovania domovej slobody. Najvyšší súd konštatoval, že obrana Eška nebola zrejme neprimeraná povahe a nebezpečnosti útoku. Obvinenému nebolo možné vyčítať, že mal odôvodnený strach pred možným bezprostredným použitím noža zo strany poškodeného. A to nie len voči samotnému poškodenému, ale aj voči synovi či manželke, ktorí sa nachádzali v dome. Pri našom poslednom stretnutí sme spomínali aj problematiku použitia tzv. Automatických obranných systémov, ktorá súvisí s otázkou prípustnosti tzv. Preventívnej nutnej obrany. Rozumieme ňou prípravu k odvráteniu útoku, ktorý ešte priamo nehrozí, ale môže byť realizovaný v budúcnosti. Krajský súd v Plzni
sa v roku 2006 zaoberal prípadom 77-ročného invalidného dôchodcu Oldžicha Doskočila. Ten do svojej 15-krát vykradnutej chaty zo zúfalstva nainštaloval 4 samostrely, ktoré sám vyrobil. Doma nabil ostrými nábojmi, dva tieto samostrely nabil ostrými nábojmi a do dvoch nábojov dal paralyzujúci plyn. V novembri 2005 vliezol cez oplotenie k jeho osamotenej rekreačnej chate na okraji Plzne recidivista Ladislav Grunza. Podľa jeho výpovede tam išiel hľadať staré železo, ktoré chcel dať neskôr do zberu. Keď sa chcel dostať okienkom do chaty, čiže tam už určite nešiel hľadať staré železo, spustil sa mechanizmus schovaný v chate za dverami a vystrelená guľka zo samostrelu sa mu zarila do stehna. Musel absolvovať návštevu lekára a dokonca operačný zákrok. Zranený spočiatku lekárom i privolaným policajtom tvrdil, že ho postrelil niekto neznámy pri prechádzke lesom na druhom konci Plzne. Až na druhý deň sa priznal, že zranenie utrpel vtedy, keď liezol do rekreačnej chaty. Invalidného dôchodcu Oldžicha Doskočila, ktorý sa len ťažko pohyboval s dvoma palicami, však štátny zástupca obžaloval pre trestný čin ublíženia na zdraví a nedovoleného ozbrojovania. Dôchodca Doskočil od začiatku tvrdil, citujem, nechcel som nikoho zabiť, len som chcel zlodeja zraniť tak, aby musel ísť k lekárovi a policajti by ho tak chytili. Sudkyňa okresného súdu Plzeň mesto uviedla, že človek nachádzajúci sa na cudzom pozemku musí počítať s tým, že si ho majiteľ bude brániť. Zároveň povedala, súdu sa obrana javí ako primeraná. Keby bol obžalovaný v chate, vo vnútri chaty, a legálnou držanou zbraňou postrelil páchateľa do nohy, je to podobné, ako keď ho zranilo nástražné zariadenie. Doskočila preto neodsúdila za ublíženie na zdraví, to považovala za konanie v nutnej obrane, ale len za nedovolené ozbrojovanie. Trest za tento trestný čin však nevyniesla, pretože, ako to vysvetlila, postačovalo prejednanie veci pred súdom. Štátny zástupca sa okamžite odvolal. Chcel dosiahnuť odsúdenie Doskočila aj za ublíženie na zdraví. Krajský súd v Plzni však odvolanie ako nedôvodné zamietol a rozsudok sa stal právoplatný. Ako dodal Doskočilov obhajca Vladimír Procházka, táto kauza bola i preňho výnimočná. V 30-ročnej praxi sa prvýkrát stretol s tým, že absolútna väčšina verejnosti stála a postavila sa teda na stranu obžalovaného dôchodcu.
Náš čas sa pomaly naplnil. Chcem vám poďakovať za pozornosť. To bola teda prezentácia prípadov, ktoré som považoval za dôležité vám uviesť na ďalšiu diskusiu, prípadne stanoviska. A budem rád teda, ak sa k tomuto môjmu vystúpeniu prípadom vrátite, ku ktorémukoľvek z nich, a môžeme ešte ďalej diskutovať. Tak ešte raz vám ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne, pán profesor. Tak ako už pán profesor povedal, vážení poslucháči, nech sa páči, môžete sa zapojiť do diskusie, ak máte nejaké otázky, prípadne nejaké podnety, ktoré by ste nám chceli odovzdať. Môžete tak urobiť, či už prostredníctvom chatu, alebo prihlásením sa o slovo. Nech sa páči. A už sa hlási náš pravidelný účastník, pán Tomík. Nech sa páči, pán kolega. Dobrý večer, ďakujem za slovo. Mňa len zarazil ten prípad pána Žižky z okresu Kladno. Ako je teda možné, teda pochybnosti v prospech obžalovaného tam nikto nespomenul. Kto ho obhajoval? Ako je možné teda, keď aj policajti pochybili na mieste činu pri ohliadke, že nezaistili teda zbraň, že nezaistili nejaké iné stopy, ale veď keď bola postriekaná tá jeho družka krvou, to sa dalo zaistiť aj neskôr. A keby sa aj to nezaistilo, ja si myslím, že pri dobrej obhajobe neexistuje, aby ho takto odsúdili, lebo to boli obrovské pochybnosti. To sa dalo teoreticky potom vyvrátiť alebo vyviniť aj svedeckými výpovediami. Toto súd nehodnotil. Také zaražajúce z môjho pohľadu. Áno, máte absolútnu pravdu vo všetkých vašich argumentoch. Keď som hľadal prípady vhodné pre túto prezentáciu a narazil som na tento prípad, tak som aj zámerne tento prípad zaradil medzi tieto prezentované prípady, pretože ukazuje tiež na to, že samozrejme nie každé takéto konanie môže skončiť ako nutná obrana. Tu ja absolútne súhlasím s tým, že zlyhaním tam bolo predovšetkým konanie polície. Pretože je nepredstaviteľné, kebyže ten skutok sa stane niekde na verejnosti, na mieste verejnosti prístupnom, že napríklad sa stráti, niekto ju zoberie, alebo že sa ten páchateľ zámerne tej zbrane zbaví tým, že ju hodí niekde do rieky alebo podobne. Ale tu na nič také neprichádzalo do úvahy. Ten prípad sa stal v rodinnom dome. Ten nôž sa nemal ako stratiť. Nemal ako stratiť. Jedine, že by ho zobral ten, kto mal na tom tiež podiel. Tým chcem nepriamo teda povedať, že polícia sa nedostatočne venovala zavineniu alebo konaniu tej jeho družky. Podľa môjho názoru to je úplne zrejme. Vo vzťahu k tomu Žižkovi zohrala, myslím, že podstatnú úlohu to jeho priznanie. On od počiatku tvrdil, že teda áno, on si je toho vedomý, že ten tam neoprávnene vstúpil do toho jeho domu, že mal obavy o syna a o družku, zobral nôž a pichol ho. Toto priznanie bolo asi tým, ktoré vlastne vyvolalo uspokojenie v dôkazovaní aj políciou, aj prokuratúrou a potom koniec koncov aj súdom, pretože tu chcem poukázať na to, že keď sa dôkazy nezaistia, nezabezpečia v prípravnom konaní, počas vyšetrovania, počas konania na súde, už je neskoro. Už je vo veľkej väčšine prípadov táto situácia zmarená a dôkazy nezistiteľné. Samozrejme, že pri oficiálnej výpovedi tá družka samozrejme nepriznala. Ona hovorila, že pichol toho poškodeného iba jej druh. Tie
výpovede tých dvoch, tak to boli svedectvá z druhej ruky. Poznáte to z hľadiska tej dôkaznej situácie. Oni tvrdili, že sa im mala priznať, že to teda v úvodzovkách dokončila. Ona nepovedala priamo, že ho pichla, alebo že to dokončila. Ale všetko toto, tá strata tej zbrane, tá množstvo tých krvných stôp na oblečení, ona nemala byť prečo zakrvácaná. A pritom bola. Ten poškodený zomrel po tom bodnutí do nejakej tepny, ktorá veľmi striekala. Čiže keby bol zakrvácaný len ten Žižka, bolo by to pochopiteľné. Ale v tomto prípade sa zdá, že skutočne tam ona bola nejakým spôsobom do toho zainteresovaná. Je totiž pravdou, že ten Žižka sa z miesta činu vzdialil. On totiž najskôr volal jedenkrát tú políciu, potom ešte druhýkrát, volal záchranku. Kým toto všetko obtelefonoval, tak na tom mieste nebol. A čo sa tam vtedy odohralo? Žiaľ, ten súd, tomu súdu sa to nepodarilo ustáliť, zistiť. A ja absolútne s vami súhlasím, že to bol prípad nešťastný, ktorý sa vôbec nemusel takto stať, keby boli profesionálne, dôkladne, objektívne ten prípad zadokumentovali tí príslušníci polície, ktorí tam prišli ako prví. Ono totiž mnohokrát sa stáva, že ten prípad sa javí veľmi jasný a že práve takáto úplne do očí bijúca udalosť, príbeh, keď dojdú na miesto činu, ich nejako tak zoslabí v tom úmysle, v tom úsilí zadokumentovať to všetko tak, ako to skutočne bolo. A potom už, keď dojde k zrušeniu toho miesta činu, keď dojde k plynutiu dní, tak už je zle a už ten prípad nie je šance náležite objektívne a seriózne vyšetriť. Takže napriek tomu všetkému som ho dal ten prípad, zaradil som ho tam akoby taká výstraha, že treba aj v každom jednom prípade, keď človek podľa najlepšieho vedomia a svedomia použije zbraň alebo použije akúkoľvek inú obranu proti konaniu páchateľa a napríklad ho, či ho poraní alebo usmrti, je potrebné všetky tieto dôkazy dôsledne zadokumentovať, pretože určite, viete, málo kedy sa stane, že aj takýto prípad nutnej obrany skončí iba rozhodnutím vyšetrovateľa alebo prokurátora. Takmer vo všetkých prípadoch, 90% prípadov, oni končia na súde. Ale viete, niekedy to tak vidím tiež, že tí sudcovia to vždy trošku rozoberajú z všetkých možných okolností, hľadísk a tak ďalej. Lenže keď ten obranca koná, keď sa bráni, on musí sa rozhodnúť v priebehu niekoľkých sekúnd. Musí sa rozhodnúť o tom, akú zbraň použije, aký nástroj obrany použije, spôsob toho zbránenia, ako dlho bude, ako intenzívne sa bude brániť. To všetko jemu musí prebehnúť hlavou v priebehu niekoľko sekúnd. Ten súd má na to čas niekoľko hodín, dní, dokonca mesiacov. A môže špekulovať a rozhodovať, či to tak mohlo byť, nemohlo byť, aký spôsob mal zvoliť a podobne. Preto je veľmi, veľmi potrebné, a ešte raz to zdôrazňujem, zadokumentovať všetky dôkazy z miesta činu, tak, aby sa ten skutok dal posúdiť aj po niekoľkých mesiacoch a rokoch. Ďakujem. Ďakujeme pekne, pán profesor. Tak ešte, ak má niekto nejakú otázku, nech sa páči.
Pokiaľ tomu tak nie je, tak vás nebudem zdržiavať. Je ešte dnes krásny deň a bude ešte aj pekný večer, lebo zajtra hlási ochladenie, dážď, dokonca až sneženie. Ale tak to sú už len také posledné záchvevy zimy, lebo na budúci týždeň nás čaká už prvý jarný deň. Nezabúdajte na to. Takže nech vás ani ten prvý jarný deň neodradí. Neodradí ako dôvod stretnutia s nami. Ja som pevne presvedčený, že aj na budúci týždeň sa stretneme možno v hojnejšom počte ako dnes. Kolegyňa doktorka Ondrejková vám povie, aký je program na budúce, aby vám urobila trošku takú reklamu a prezentáciu, aby vás navnadila na tú tému budúceho týždňa. Ja vám ešte raz ďakujem všetkým za pozornosť a prajem všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne, pán profesor, za zaujímavú prednášku aj za diskusiu. Tak ako už pán profesor naznačil, budúci týždeň v utorok opäť o 17:00 sa stretneme znova na tomto odkaze a budeme sa rozprávať na tému oprávnené použitie zbrane. Tak my sa budeme tešiť na stretnutie s vami, na diskusiu a ja vám ešte všetkým želám krásny a pokojný večer. Dovidenia. Dovidenia.